Ahojte, ja som Lucy a vítam vás pri novinkovom videu z katalógu číslo 9. Poďme sa spolu pozrieť, čo nás čaká v tejto kampani. Hneď ako prvé na nás v katalógu čakajú tieto nové vône s označením Wake Up a Loved Up, ktorým patrí ešte aj sprchový gel, ale nie sú to také obyčajné produkty, pretože tieto fungujú ako aromaterapia. Každý z nich má v sebe nejaké esenciálne oleje, ktoré nám buď zdvihnú náladu alebo nás ukludňa. Kolekcia Wake Up k nám prichádza s vôňou metových lístkov a ovocia yuzu. Ovocie yuzu je niečo ako malý grapefruit a napríklad v Koreji sa pridáva aj do jedla. Na naše zmysly pôsobí tak, že nás osvieži a zároveň nás prebudí. Meta nás zase ochladí, takže v tomto teplom počasí to určite bodne. No a kolekcia Loved Up v katalógu číslo 9 prichádza s vôňou slivky a čierneho korenia. Esenciálne oleje z čierneho korenia našu pokožku ukludňujú a pôsobia ako silný antioxidant, zatiaľ čo slivka so svojou sladkou vôňou nás pekne ukludní. Takže v katalógu číslo 9 si vyberiete, či budete mať svieži deň alebo pokojný deň. No a keďže prichádza leto, v katalógu číslo 9 na nás čaká aj nová kolekcia z radu Fit Up. Hneď ako prvé vám predstaví peeling na nohy s vôňou manga a takisto s výťažkom zo ženšenu. No a keby ste nevedeli, tak ženšen je veľmi bohatým zdrojom fitonutrientov a takisto pomáha pri tvorbe kolagénu v koži. Mango zase obsahuje veľmi veľa vitamínov ako napríklad A, D, E, K, B6 takisto obsahuje meď a magnézium, preto pomáha aj pri obnove pokožky a pri hojení rán. Ako ďalší produkt z radu Fit Up máme aj krém na nohy, ktorý takisto obsahuje mango a ženšen. Takže si môžete vytvoriť svoju rutinu starostlivosti o chodidla a to tak, že použijete peeling a následne krém. Takisto ďalší produkt, ktorý ešte nájdete v katalógu číslo 9 z radu Fit Up je tento osviežujúci sprej na nohy, ktorý okrem manga a ženšenu obsahuje ešte aj citrónové oleje, ktoré slúžia aj na osvieženie, ale zároveň na dezinfekciu. So sviežimi vôňami v tomto katalógu ešte pokračujeme, pretože prichádza aj novinka z radu Essentials a to čistič na tvár s vôňou papaje a takisto krém na tvár, ktorý má vôňu papaje. Okrem vône a výťažkov z papaje ale obsahuje kanolový olej, ktorý omladzuje bunky pokožky a takisto funguje ako veľmi dobrý výživný prvok. Tento čistič na tvár ale nie je klasickej gelovej konzistencie, ale naopak krémovej a tým, že obsahuje kanolový olej, tak aj pre tých z vás, ktorí máte suchšiu pokožku, bude veľmi vhodný. Rad produktov na starostlivosť o vlasy Hair X sa rozrastá od dvoch nových členov, a to balzam na vlasy a šampón na vlasy s prívlastkom Weather Resist, čo znamená, že nás chráni proti vplyvu počasia. Takisto obsahuje výťažok zo pšenice, takže obaluje vlasové vlákno a tým posilňuje vlas ako taký. Aha, a aby som nezabudla, takisto nájdeme v katalógu číslo 9 pomôcky na starostlivosť o nechty, pretože keďže je pekné počasie, ide leto, chceme ukázať aj pekné a upravené nechty a práve preto tu máme produkty, ktoré sú určené na to, aby vaše ruky vyzerali upravene a krásne. Hneď prvým z nich je tento sklenený pilník na nechty, ktorý si môžete vložiť do akýkoľvek kabelky, aby ste mali po ruke vždy, keď sa vám niečo stane. Ďalší pilník je trošku väčší a máte tu rôzne hranky, takže máte okrem pilníku na nechty s takou hrubou štruktúrou, pilník na nechty s tenšou štruktúrou a zároveň leštičku na nechty. Na to, aby sme mali pekné upravené nechty, ale potrebujeme aj klieštiky a zároveň nožnice a starostlivosť o nechtovú kožičku. Takže v takomto krásnom balení máme všetky produkty, ktoré sú potrebné na to, aby sme mali upravené nechty. A pre tie z vás, ktoré majú radi francúzsku manikúru, tu máme takéto pekné šablóny, ktoré môžete použiť na klasickú francúzsku manikúru, a to oblúčik na nechtoch, alebo môžete použiť aj takéto netradičné trojuholníkové šablóny, ktoré môžete použiť buď na špičku nechtu, alebo takisto aj na konček nechtu. A keď už ste si nalakovali nechty a náhodou sa vám s nimi niečo stane, mám tu pre vás tohto pomocníka, a to lak na nechty, ktorý je opravujúci. To znamená, že keď sa vám náhodou nech poškriabe, nemusíte si ho odlakovať a znovu nalakovať, iba vám stačí natrieť si jednu vrstvu tohto korekčného laku, ktorý všetky nerovnosti pekne zahladí. Keď už máte upravené nechty, ošetrené chodidlá, máte dobrú náladu z Wake Up alebo Loved Up a zároveň máte ochránené vlasy s novými produktami od Hair X, môžete s kolekciou Energy vyraziť napríklad na pláž alebo niekam na kávu k vode. A keby sa vám náhodou stalo, že ste na pláži a idete sa okúpať, tak môžete z tašky Energy vyťahnuť tento uterák, ktorý je z kolekcie Calm, ktorý veľmi pekne ukáže a zároveň vám
urobí miesto na opalovanie, rýchlo sa je vodu, takže aj keď sa náhodou namočíte a niekam sa ponáhľate, tak sa vám vysuší veľmi rýchlo. No a ja dúfam, že sa vám novinky z katalógu číslo 9 páčili, že ste si našli svojich favoritov spomedzi produktov, ktoré som vám predstavila. A v katalógu 10 si predstavíme nový rad kozmetiky OnColor, ktorý prichádza so 124 novými produktami. Takže pozerajte spolu so mnou a užívajte leto.